tu vládne stabilita a hlavne dodržiavajú sa dohody. Čo sa žiaľ nedá povedať o konkurencii na trhu. Fingo nie je šéf, je to môj partner. Alenka, vitaj. Ďakujem. Som veľmi rada, že si súčasťou Finga. Máš za sebou viacej ako 30 rokov skúseností, prax aj z korporátneho sveta, ale aj zo sveta maklerov a najmä so svojím tímom spravuješ viacej ako 10 000 zmluv. Čo ťa priviedlo k práci makléra? Povedz nám, prezrad nám. Cestu makléra som si vybrala preto, lebo som videla, že nesprávne finančné rozhodnutia dokážu klientovi výrazne komplikovať život. To máš pravdu. Dnes ma naplňa robiť s klientami správne finančné kroky a zároveň ma neskutočne motivuje vidieť, ako môj tím profesionálny rastie. A vtedy viem, že to, čo robím, má zmysel. Ako ti v tom Fingo pomáha? Fingo nie je šéf, je to môj partner. A čo pre teba znamená mať takého partnera? To, že spolupráca je založená na dôvere a nie na kontrole. Dáva mi zázemie, špičkových odborníkov, funkčné systémy, o ktoré sa môžeme oprieť a v takom prípade ja mám o mnoho viac času venovať sa klientom a hlavne budovaniu tímu. Viem, že si odskočila na chvíľočku ku konkurencii. Čo je dôvod, že ste sa vrátili naspäť? Áno, skúsila som pôsobiť aj inde a musím povedať, že to bola pre mňa cenná skúsenosť. Uvedomila som si, že pre prácu je veľmi dôležité prostredie a podpora. Do Finga som sa vrátila preto, lebo tu vládne stabilita, vládne tu ochota pomôcť, sú tu jasné pravidlá a hlavne dodržiavajú sa dohody. Po odchode mi Fingo vyplatilo všetky provízie, korektne mi vyplácalo aj následné provízie a previedlo mi kmeň. Čo sa žiaľ nedá povedať o konkurencii na trhu. Zažila si Fingo v minulosti aj dnes. V čom ho vnímaš inak? Určite áno. Tak máme tu novú obchodnú riaditeľku a komunikácia s ňou je pre mňa otvorenejšia, ústretovejšia a hlavne je založená na hodnotách, ktoré spája ľudí. A to sa mi veľmi páči. Ďakujem, veľmi si to vážim. Samozrejme ma veľmi, veľmi dojalo a úprimne prekvapilo samotné prijatie po návrate. A čo ešte musím vyzdvihnúť je výrazný posun v IT technológiách a systémoch, vďaka čomu pracujeme efektívnejšie, spoľahlivejšie, profesionálnejšie a s veľkým dôrazom na komfort pre klientov aj pre môj tím. Tak to ma veľmi teší. Čo by si chcela odkázať maklérom, ktorí sa chcú posunúť vpred? Tak určite to, že správny posun vpred spoznáte tak, že vám uľahčí prácu a nie skomplikuje život.